Už od roku 1994 si môžu chlapci, ale aj dievčatá zmerať svoje sily na súťažiach v pretláčaní rukou. Súťaž Silná ruka stredoškolákov, ako sa nazýva, vznikla hlavne na vyhľadávanie mladých talentov. Jej oblastné kolo sa konalo túto stredu v telocvični Strednej odbornej školy v Žarnovici. Dnešné oblastné kolo v Žarnovici bolo pre Banskobystrický a Žilinský kraj. Zúčastnilo sa ho 91 pretekárov, študentov, z ktorých vlastne bolo to v 6 kategóriách, dvoch dievčenských a 4 chlapčenských. A najlepší traja v každej kategórii postupujú do celoslovenského finále, ktoré sa uskutoční 6.12. v Bratislave. Súťaž v Žarnovici bola veľmi kvalitná a spôsobilo to jednak to, že tu boli viacerí pretekári, ktorí sa už zúčastňujú juniorských súťaží, ktoré organizujeme po Slovensku, ale objavilo sa veľa nových talentov a ja dúfam, že pre nich to nebola jediná súťaž, ale že budú naďalej trénovať a že ich nakoniec objavia kluby, alebo sa oni sami objavia na niektoré naše ďalšie súťaže. Aj keď menšine, ale o tento šport majú záujem aj dievčatá. Spýtali sme sa teda majsterky Slovenska a bronzovej majsterky Európy a sveta, mimochodom víťazky aj tohto oblastného kola v Žarnovici, čo dievčatá baví na armwrestlingu. Tak ja som sa tomuto športu nechcela venovať, nerozmýšľala som nad tým. Ale čoraz viac ma to začalo vlákať a myslím, že keď je to menej preferovaný šport, že o to viac je vynimočný, tak preto som rada, že sa tomuto venujem. A niektoré dievčatá možno majú silu, len sa hanbia to prejaviť, že niečo také dokážu. V stredu v Žarnovici dievčatá aj chlapci súťažili štandardne na dvojnásobnú elimináciu na pravú ruku. Medzi stovkou súťažiacich mal svoje zastúpenie aj Žarnovický okres. Niektorým sa darilo, iným menej. Na druhom a treťom mieste v kategórii do 80 kg skončil napríklad Marek Búry a Paľo Šopa zo Strednej odbornej školy v Žarnovici. Adam Adamov, aj keď za gymnázium Žiar, ale náš, skončil v kategórii do 65 kg na druhom mieste. No a najlepšie sa umiestnil v kategórii do 70 kg Rasťo Kosťov z AVK Tatran Žarnovica. Týchto chlapcov už čo chodia, tak celkom poznám, niektorí boli noví, čiže neboli ešte poriadne skúsení. Boli tu napríklad aj Kotu, s ktorým som mával nejaký dozadu dobré zápasy, teda sa mi ho podarilo zdolať. Ja tiež je to ako skúsený pretekár. A inak ostatní boli podľa mňa nováčikovia, zatiaľ som takých nových iba videl tu. No. Súťaž mala veľmi dobrú úroveň, musím povedať. A poznám Pala, ten čo bol prvý, čo ma predbehol a čakal som to, pravdu povediac, ale som trochu sklamaný. Všetci víťazí, teda prvý traja z každej kategórie, sa stretnú na veľkom finále na Mikuláša, teda 6.12. v Bratislave v celoslovenskom kole. Najviac zraky sa budú upierať asi na nášho Rastia Kosťova, ktorý tento rok už končí v kategórii do 70 kg a podľa jeho slov má na to, aby doniesol z Bratislavy zlato.